Dnes som tu v spoločnosti Haman Engineering GmbH s Vincentom Hamanom, riaditeľom. A chcel by som sa teraz zamerať konkrétne na inžinierstvo zariadení, čo sa práve deje tu v Landau a vo svete a čo vlastne robíte. Áno, Upgen robí veľa vecí v súčasnosti. Pôvodne sme pochádzali z oblasti služieb a vždy sme vyvíjali našu technológiu pre samotnú službu. Máme patenty na komplexný proces. Toto je postup, ktorý funguje len s komprimovaným vzduchom a vodou. Bez použitia chemikálií, len pre informáciu. A čistí trubice? Čistí trubice, áno, je dôležité. Čistí potrubné systémy, všetko, čo preteká tekutiny. Presne tak, vždy sme to vyvíjali sami pre naše služby. V posledných rokoch sme začali vyvíjať aj zariadenia, pretože dopyt bol prítomný. Zákazník nás nútil poskytnúť niečo, čo možno trvalo integrovať u zákazníka alebo ako čiastočné mobilné riešenie, ako sú tie, ktoré teraz za nami stoja. Takže potreba tam bola, povedali sme si, že dobre, je tam, postavme sa. Zákazník je v podstate vždy priemysel, teraz priemyselný sektor. V tomto prípade ide o priemysel. Aplikácie, ako sú zariadenia, ktoré stoja za nami, sú pre chladné kanály pri vstrekovaní plastov. Momentálne pre nás je trh s najväčším rastom a výrobný priemysel oblasťou s najväčším potenciálom pre náš ďalší rast a hospodársky rozvoj. Veľmi dlho sme sa zameriavali na chladiace okruhy v priemysle. Teraz však dochádza k miernym zmenám v našom záujme. Existuje neodolateľná potreba čistenia výrobných liniek. Táto potreba sa vzťahuje na rôzne výrobky, ako sú pesticídy, farmaceutické výrobky, šampón, zubná pasta a ďalšie spotrebné produkty. Alebo aj potraviny, či dokonca jednoducho aj potraviny. Prečo sa zákazníci rozhodnú pre komplexné riešenie a nie pre chemický výplach alebo výplach vodou? Toto je otázka, ktorú si mnohí kladú. V priemysle sa bežne alebo tradične veľa čistí vodou. Existujú však aj rôzne úrovne, ako sú systémy clean in place, kde sa vykonáva výplach vodou, potom sa prevedie napríklad kyselina, potom znovu výplach vodou na odstránenie kyseliny, nasleduje lúh a opäť výplach vodou. Tieto sú procesy samozrejme v rôznych konfiguráciách v konečnom dôsledku. Ale vždy ide o to, že ak mám niečo v potrubí, potom to dostanem. V podstate, keď pridám chemikálie alebo vytvorím vysokú rýchlosť toku v tejto trubici, dosiahnem požadovaný efekt. Znamená to, otvorte čerpadlo a kohútik vzadu na plné otáčky a nechajte to ísť. Problémom je, narazíte na fyzické obmedzenia. Môžeme teraz ísť do detailov, ale nakoniec najväčšia sila je uprostred potrubia. Tam je potom najväčší prietok. Znamená to, že nedostanem silu tam, kde ju chcem mať, na stenu rúry, aby som dostal produkt von. Pretože to je cieľ zistiť všetko, aby som napríklad neprekrížil mojich nových produktov s tými starými. Pri zmene produktu alebo pred víkendom je dôležité mať čisté vedenie. Prichádzame do hry, pracujeme aj s vodou a navyše s komprimovaným vzduchom, aby sme zvýšili rýchlosť toku vody v potrubí. Nenová myšlienka. Vzduchový výplach vodou existuje dlho. Impulzný výplach s impulzívnym pridávaním vzduchu. Posúvame na ďalšiu úr. A čo presne znamená nasledujúca úroveň výhod? Máte štatistiky, testy? Áno, testovali sme niekoľko produktov a porovnávali sme ich s vodnými výplachmi zákazníkov, či už horúcou, alebo čiastočne studenou vodou. Samozrejme, vždy záleží na produkte. Ušetríme medzi 75 a 97% vody. 75 až 97% to je už poriadne veľa. Vždy to znie, ako by sme si čísla len vymýšľali. Preto vždy uprednostňujeme, keď robíme testy produktov, aby bol prítomný aj zamestnanec zákazníka, aby sme mali skutočného svedka. Áno, musím to naozaj povedať, pretože keď niekoho zavolám a poviem mu, že dosiahneme úsporu 97%, tak mi len ukáže vtáka. Nám to podarilo. Máme tu skúšobné zariadenia, aj niektoré s rôznymi priemerami. A keď tu vyrobíme 97%, prejaví sa to, keď nainštalujeme zariadenie v továrni, stále sme na úrovni 90 až 95%. Takže tu v skúšobnej prevádzke sme už veľmi, veľmi blízko k tomu, čo je na konci skutočné alebo realizovateľné. Okrem toho šetríme nielen extrémne veľa vody, ale aj medzi 60 a 80% času. Pre priemysel je to samozrejme vždy dôležité, pretože takýto čistiaci proces prináša len čistotu, ktorá je dôležitá, ale nakoniec len stojí peniaze. Máš zastavenie, ktoré, ak ho môžeš predísť, samozrejme ho predídeš, ak je to možné a vhodné. A áno, to je v skratke v skutočnosti obrovská výhoda. To znamená, že šetríme vodu, ktorá je jednoducho neuveriteľne cenným a drahocenným zdrojom. Pre niektorých zákazníkov v Mexiku dovážajú vodu do závodu nákladnými automi. Zdroj je cenný, ale stojí peniaze. Druhým je úspora času. Máme tu zákazníkov, ktorí vyrábajú naraz 14 dní v roku
čo znamená, že majú naraz väčšiu výrobnú kapacitu, tým, že sa jednoducho čistí rýchlejšie a účinnejšie. Čo je pravdepodobne pre spoločnosť zhrnuté v číslach obrovská suma. 14 dní výrobného času. Je to šialené. Je to jeden nastavovací prvok, na ktorom treba krútiť. A obvykle to tak býva, že keď chcem rozšíriť svoje kapacity, musím samozrejme rozšíriť aj kapacitu plnenia, potom nejako rozšíriť kapacitu balenia a tak ďalej a tak ďalej. V tomto prípade je to tak, všetko stojí v čase, len preto, že musí byť vyčistené. A ak dokážem toto eliminovať, potom nepotrebujem stavať väčšie zariadenie, ale len som strávil menej času na čistenie. Dobrý príklad. Líši sa od zákazníka k zákazníkovi, je potrebné individuálne posúdiť, ale potenciál je obrovský. A práve čo sa týka témy udržateľnosti. Hovoríme tu o dôležitosti vody a potrebe úspory energie. Takže keď si predstavíte, že niekto musí zohriať a vyčistiť kubický meter vody a my ušetríme 97% a on už nemusí ani túto vodu zohrievať. Posledné 3, alebo nech sú to 10%, človek si ušetrí veľa energie. A aký je tam veľký rozdiel, na čo sa bežne zohrieva pri výplachu vodou a akú teplotu potrebujete? Vždy záleží na produkte. Teraz sme vykonali niekoľko testov, kde sa zvyčajne čistí pri 80 stupňoch a voda sa zahrieva na 80 stupňov. A máme okolitú teplotu, takže približne 18 stupňov. Studená voda. Proste už sa nič ďalšie nemusí robiť. Jednoducho sa to len používa. Tieto zariadenia pravdepodobne potrebujú veľa vody, možno stovky tisíc až milióny litrov počas určitého obdobia. Určite. Práve teraz mám tu aj zákazníka. S 60% úsporami dosiahneme 1,7 milióna litrov vody ročne. Tak a to sú... A ešte úspora energie. Okrem úspory energie, času a ďalších vecí, skvelé čísla. Úplne nezávisle od ekonomických aspektov je úžasné, že môžete prispieť. A máme zákazníka, ktorý má relatívne veľkú stopu vo svete. A hovoríme tu o miliarde litrov, ktoré ročne ušetríme. Samozrejme, ešte chvíľu potrvá. Obrovské číslo. Bude to ešte chvíľu trvať, kým dosiahneme cieľ, lebo musí byť nainštalované všade. Ale to má obrovský potenciál. A je to skvelý pocit vidieť, že teraz môžete naozaj prispieť k zmysluplnému aspektu a nielen ekonomicky, ale naozaj prispievate k úsiliu o udržateľnosť. Tento potenciál je veľmi vzrušujúci a otvára nové možnosti pre všetkých zainteresovaných. Je to naozaj inšpirujúce a motivujúce. A ako som už povedal, celá energia potrebná na ohrievanie vody ešte nebola zahrnutá. Toto je teraz aspekt, ktorý sa teraz snažíme kvantifikovať. V poriadku. Je to v poriadku? Sedí to však? Povedz áno. Teraz som ti pokazil tvoj výrok, ako si žiadal. Vlastne neviem, čo som povedal. Bolo pekné tu byť. Veľmi zaujímavé. Tiež fascinujúce, že čo nejaká landavská alebo anvajlerská spoločnosť robí pre globálnu ekonomiku a udržateľnosť. Keď sa pohybujeme v tak obrovskom množstve vody, je to naozaj výnimočné. Je to zaujímavé počuť. Veľká vďaka za skvelú metódu, vďaka ktorej som tam mohol byť. Srdečne ďakujem, že si tam bol.